Chlapci Feješovci, vítajte u nás. Teším sa, že ste po druhýkrát u nás a že sa spolu troška porozprávame. Ahojte. Ahoj, Jelenka. Príjemný dobrý večer, milí televízni diváci. Takisto sme radi, že sme prijali pozvanie a tešili sme sa tu. Ahoj. Príjemný dobrý večer. Chlapci, prvom rade musím povedať, aký ste krásni. Máte nádherné kroje. A čože to je? Z akej oblasti? No tak toto sú kroje z Považia, to je od nás, stredoslovenský kraj. Krásne, veľmi krásne a mám pocit, že som ich už niekde zazrela. No ale skôr, ako sa porozprávame o tom, kde som ich zazrela, tak najskôr mám takú otázočku, aký ste mali rok 2023? Bol ten rok dobrý, alebo už, chvála Bohu, že skončil? No tak v niečom bol aj dobrý ten rok a už sme aj radi, že skončil, ale sme sa tešili aj na tento nový rok, na novú sezónu, že budú ďalšie akcie, že sa stretneme s priateľmi, zahráme, pohráme a ten rok 2023, tam sme vydali aj ten prvý album. No a tak sme si dali také predsavzatie, že každý rok by sme chceli nahrať jeden album. Tak uvidíme, či sa nám to podarí. A, tak krásne. V minulom roku sa vám to podarilo a to je presne to, čo som chcela povedať, že zazrela som tieto vaše krásne kroje na tom novom CDčku. No, myslím, že ho áno. CDčko? Áno, ukážeme aj našim televíznym divákom. CDčko sa volá, ak to niekto prečíta... Na Považí kvitnú lúky. Na Považí kvitnú lúky. Kto vám pomáhal pri tomto zrode CDčka? Troška o ňom porozprávajte. Kto povie? Povieš ty? Môžeš. Či povie ocino? No tak na tomto CDčku nám pomáhal Peťo Klimen, za čo mu ďakujeme. Nám spravil ako piesne autorské a Pavol Kubica nám spravil texty. A máme tu nejakých 15 piesní, z toho 3 máme akože autorské piesne, takže... Ostatné sú ľudové? Väčšinou ľudové. Hej, dali sme polky, valčiky, nejaký čardáž sme tam dali. No. No, tak super, tak vidím, že teda rok 2023 bol naozaj úspešný, tak vám želám, aby teda ste pokračovali v tom, čo ste si predsa vzali. No a teraz prežívame také fašiangové obdobie, tak sa pýtam, bude nejaký ples alebo nejaká fašiangová zábava? No, dúfame, že áno, bude. Áno, a už aj viete konkrétne niekde? Áno, áno, práve, že chodívame po týchto obciach, tam robíme také fašiangové zábavy, komplet celé zábavy a ľudia sa bavia, tak sme tomu radi. Uh-huh. No a máte radi aj také tie fašiangové špeciality? Také, že šišky, fánky, alebo čo sa u vás napríklad tak na fašiangy také typické, tradičné robí? No typické sú fašiangové tie šišky, potom máme nejaké zabíjačkové špeciality, to sa robí hodne, no. No a potom nejaké také tie kolačiky, dezertiky. Ale predpokladám, že zo všetkých kolačikov a dezertov je najlepšia klobasa, že? Áno, je to tak? Presne tak. Áno. Máš rád klobasu, jaterničky. Užívaš si túto takú domácu zabíjačku? Áno, užívam. Áno, tak fajn. No a Adrián, ty si taký hovorca kapely, s tebou sa dobre rozpráva. Musím sa spýtať, ja som pozabudla, koľko máš rokov? Prepáč, že sa to pýtam, ale muža sa to môžem opýtať. No tak teraz mám ešte 14, ale v marci už budem mať 15. Jajaj, ha, tak vidíš teda, ale teda musím povedať, klobúk dolu, máš krásne vyjadrovanie a ide ti to veľmi pekne, podľa mňa sa niekedy vyšplháš aj na nejakého moderátora, takže uvidíme, či sa to splní. Dobre, páni, tak ja som veľmi rada, že ste opäť prišli k nám do pesničiek z kasína a že teda potešíte našich priaznivcov svojimi piesňami. No a tak vám želám teda, aby fašiangy dobre dopadli, aby ste si užili plesovú sezónu a všetko, čo máte radi. Ďakujeme ešte raz za pozvanie, sme veľmi radi a ľudí budeme chcieť teraz zabaviť, uvidíme. Znejú tu dnes piesne aj z toho nového CD? Áno, odznejú tu zo pár piesne z nového, dáme niektoré aj zo starého aj z nového. Hej. Tak fajn, tak milí priatelia, nech sa páči, staršie či nové piesne vám opäť ponúkajú Heligonkári Feješovci. No a ako som už spomínal, že tu zaznejú aj také čerstvé novinky, tak teraz si dáme takú horúcu novinku, Valčík, je to naša nová autorská pieseň, Dedinka naša, poďme na to.